Všetkých vás tu vítam, zdravím. Dáme si ešte odkaz týchto kartičiek. Sú to karty svetla. Mám ich veľmi rada. Sú to naozaj karty, ktoré vedia povzbudiť. Sú veľmi inšpiratívne, intuitívne. Takže nejaký odkaz týchto kariet. Jeden jediný, možno jeden, možno dva. Sesterstvo rúže. Krása a oddanosť, kňažka, mystička, učiteľka. Tu sa ukazuje energia toho, že je možno na čase odovzdávať svoje znalosti, svoje poznatky aj iným. Na základe toho, že si oddaná svojej intuícii, svojim víziám. Sesterstvo rúže. Prípadne niekto ti príde do života, kto ti bude rozumieť. Nejaká žena bude ťa vedieť viesť, bude ťa vedieť učiť, ukáže ti podporu, bude ti, dá sa povedať, sprievodcom, sprievodkyňou na tvojej ceste. Dajte vedieť, ak sa vám takéto niečo deje. Môžeme ešte nejakú pozrieť kartičku, nejaký odkazík, skoč. Bež prvý, vesmír ťa chytí. Toto je presne taká tá karta, kedy rozmýšľame nad tým, že urobiť to, neurobiť to a vyjde to, nevyjde to a čo keď a čo ak. Táto karta vám tu odkazuje, ako náhle ty urobíš nejaké prvé kroky, prvé rozhodnutia, možno, že nejaké niečo risknúť, tak vesmír ti pôjde v ústrety, vesmír ťa chytí. Buď odvážny. Odvaha je to, čo veľakrát vesmír vie náležite odmeniť. Keď do niečoho ideme s tou vierou, že áno, môžem, chcem to urobiť, chcem to risknúť, chcem urobiť niečo bláznivejšie, niečo odvážnejšie, niečo riskantnejšie. A verím, že to vyjde. Takže toto je taká tá karta tej viery. Ver, vesmír ti drží chrbát. A ešte nejaký odkazík si tu dáme. Pekné karty vám tu vychádzajú, nám tu vychádzajú. Posledná kartička. Ideš správnym smerom. Príliš o tom nepremýšľaj. Nasleduj smerovanie svojej duše. Žiadne pochybnosti. Rozhodla si sa, vybral si si nejakú cestu, vybral si nejaký smer, za niečím ideš. Drž sa tejto cesty. Príliš o tom nerozmýšľaj, nediskutuj, nešpekuluj nejak nad tým, že a čo by sa stalo, keby tu nie som a keby idem ešte niekde inde, keby vykročím iným smerom. Tu máš to potvrdenie, že ideš správnym smerom. Čokoľvek náročné, ťažšie si teraz prechádzaš a chcel by si možno, že nejakým spôsobom vybočiť, prípadne úplne zmeniť cestu, tak nerob to. Aktuálne si na ceste svojej duše. Takže si tam, kde máš byť, smeruješ presne tam, kde je potrebné. Majte sa krásne.